Poradenské centrum pre týrané ženy máme už aj v Poprade. Do života ju uviedla konferencia, na ktorej sa stretli zástupcovia jednotlivých inštitúcií, aby nadviazali spoluprácu. Problém násilia páchaného na ženách je o mnoho vážnejší, ako by sa mohlo zdať. Štatistiky hovoria za všetko. Fyzické a sexuálne násilie zažije na Slovensku počas svojho života 34% žien. Narastajú nám prípady sexuálneho násilia a hlavne týranie osoby blízkej a zverenej osoby. Zabrániť sa tomu určite nedá, ale zmierniť riziká môžu práve centra, ktoré poskytujú obetiam násilia komplexné poradenstvo. Takúto prevádzku sa po dlhých rokoch podarilo zriadiť aj v našom meste. Konkrétne júl 2014 sme získali prostriedky na spustenie a na vytvorenie kontaktného miesta pomoci, kde budeme pracovať na dennej báze s klientkami. Mesto Poprad určite uvítalo zriadenie poradenského centra, a to z toho dôvodu, že určite zvýši dostupnosť týchto sociálnych služieb a skvalitní život našim občanom. Je dôležité vedieť, na koho sa obrátiť. V poradenskom centre ženy nájdú bezplatné psychologické, právne a sociálne poradenstvo. Jednej takejto žene treba poskytnúť dlhodobú starostlivosť, dokonca dochádza potom aj často k recidíve. Dôležitá je taktiež spolupráca medzi jednotlivými inštitúciami. Aj preto sa uskutočnila otváracia konferencia, aby sa prepojili všetky zložky a týranej osobe dokázali pomôcť čo najlepšie. Osoba týraná mala by vedieť, mala by sa zdôveriť najbližším osobám, rodine, mala by vedieť, kde zaklopať, na ktoré dvere. Spoluprácu si predstavujem oveľa lepšiu ako doteraz a je tam veľmi dôležité sieťovanie a kontakty, aby ľudia vedeli, na koho sa obrátiť. Bližšie informácie potom nájdú na našej webovej stránke www.progressfem.sk.